Od mala som typ technický, lietadlá stavať som chcel, ale ja človek skromný, som rádio amatér. Kontakty, diódy, otvory, dokopy spájam rád. Sem tam sa mi aj podarí rozhlasový aparát. Raz šiel som domov zo školy, zamyslený ako sova. Marienka z tretej B na mňa volala, že je dnes sama doma. Ja človek cudný, hamblivý, zčervenel som ako rak. Zašla mi rukami do hryby, a to už bol skutočne skrat. Zhoreli mi obvody, keď pusu dala mi jednému, a keď sa v kúpeľni prezliekala, mal som už zdvihnutú anténu. Rozvilo vysoké napätie, keď vyšla župane z kúpeľne, sadla si vedľa mňa na posteľ, začalo sa vysielanie. Na krátkých vlnách chytil som zakázanú stanicu, ona mi zvrtala anténou, skoro mi rozbila zdroj. Dva veľké reproduktory, jeden krajší ako druhý, tak som ich zblízka počúval, až som mal na lícach druhý. Kontakty sme spojili, pustil som prúd len krátko, keď sme sa najlepšie bavili, praskol mi izolátor.